Čaute. Na Instagrame niektorí ste si mohli všimnúť, že zbieram Pokémon kartičky. Teraz sa chcem s vami o ne práve že podeliť. Budeme ich zbierať spoločne v týchto videjkách. V krátkosti len poviem, že čo chcem vlastne zbierať. Takže v prvom rade budú to mince. Tie sú väčšinou asi vo väčších setoch alebo v takých špeciáloch. Mince budeme zbierať do tohto žltého albumiku a vlastne sa bude zbierať nejako to. Potom sú to vyhradené Pokémony, ktoré budeme zbierať do tohto albumiku. Sú tam ako napríklad Charmander a jeho vlastne vyviny, takisto Lucario a tak ďalej, nejaký proste tí aj mytický, aj vzácni Pokémoni a tak podobne. Rôzne druhy, rôzne typy. Z každého typu tam sú tam aj energy karty, ktoré sú vlastne ku ktorému Pokémonu to patrí. Všetko sa bude časom ukazovať. A posledný albumík tam budeme špeciálne zbierať len full artiky, ktoré, neviem prečo som povedal proste full artiky. Takže pekné celé kartičky. Ešte máme jeden album, ktorý môže byť niečo aj z vás. Tieto karty sú proste random karty, ktoré ja v podstate ani nechcem. Takže keď mi napíšete, alebo si môžeme dať nejakú súťaž, napíšte mi, dohodneme sa, proste pôjdu taheť, niečo vymyslíme. Videl som veľakrát, že dávajú, keď majú rôzne podobné, že si robia 3D alebo nejaká maľba, môžeme aj hento vyskúšať na videu, ak vás to bude zaujímať. Bude sranda. Takže tu máme také 3-4 albumiky, ktoré budeme zbierať. Keďže je prvé video, tak ja som si pre vás pripravil zo starších setov, čo mám kódiky na vlastne ak hráte Pokémon TGCčko liveko alebo proste onlineko. Prvý kódik, to hľadol, druhý kódik, tretí, štvrtý a tak ďalej. Pozastavujte si to, povypínajte si to, zbierajte si to, to je zbytočné. Je to na vás, kto je šikovný, kto toto vidí, kto to hrá, nech sa páči. Tieto budú čisto pre vás. Jo, a to je vlastne všetko. Ale ešte tu máme, že ste to vy posledný, jeden takýto setík, hneď si aj ukážeme, ako to bude približne vyzerať. Bude to vlastne všetko, že budem tu dávať také videjko, že to bude profit or loss. Hej, takže všetci vieme, že ja tam pacnem niekde tu na hore, Jessica bude lietať budget, koľko stál balíček, hej, napríklad tento 6 €. Otvoríme si ho pekne takto spolu na videjku, takže hneď tu máme pekne, ja ešte takto vám chcem. Hej, je to vlastne Pokémon Scarlet and Violet, Surging, Sparks, sorry za angličtinu. Ak to vie niekto lepšie, môžem adaptovať. Nebudem sa hádať. Hej, takže poďme. Vlastne tunak ďalší liveko, takže tu máte ďalší kódiček, kto chce. Dovidenia. Prvá karta ide na spodok. No, otočíme. Máme tu hneď krásne energy. Preostríme. Krásne energy, no a poďme. Čo nám padne? Drillbur, OK. Magname, OK. Blackout, OK, to nič. Oricorio, jasné. Muscleberry. Biblion. Jak sa to číta, je to zaujímavé, ale zlatá kartička, toto by presne mohol byť na taký pekný, takú peknú maľbu, že by sme to vedeli farbiť. Ale dobre, nezdržujeme sa, ja viem, že ste zvedaví, čo tam je ďalej. No a už tu máme z tých hlavnejších, tu nejak pekná holko, prvý opičiak, Bigot. Duraludon. A to sa budeme učiť, ja to inakšie nepoznám, neviem ani aké majú hodnoty, takže vlastne ja vám to tu budem Jessica hádzať ich hodnoty. Ja už vlastne mám na tie
zaujímavejšie, čo tam padnú, mám prichystaný mobilček, kde budeme hneď skúmať ich hodnoty. Poďme ďalej. To vyzerá Iron Crow, OK. Toto vyzerá na niečo lepšie. Hodnota Future, no uvidíme, čo to dá. Takže uvidíme. Ideme si to hneď pozrieť. Ideme si pozrieť teda, čo má Future. Poďme. Ja používam aplikáciu veľmi dobrá ADAS Price Charting. Je to vlastne veľmi dobrá apka, kde len proste chytíte, naskenujete. No dobre. Takže v podstate nepadlo nič, ale je to iba 57. Takže prvé videjko false. Uvidíme ďalej, či sa nám niečo podarí získať viacej. Čaute na budúce.